mať bezduchý rozhovor? Máte smolu. Toto bude duchaplná jazda s mojimi magentovými kolegami. Vítajte v Spirit Taxi. Dnes na ceste s Čabom Garajom. Čaba! Ahoj, Spirit. Čaba! Ahoj, Čaba. Kam to bude? Dajme to do Kultúr Parku. Na jeseň tam bude perfektný event. AI konferencia. Poďme. AI, to znamená, že roboti budú ovládať celú konferenciu, alebo čo? Pod tým si predstav jeden parádny event, kde rôzni speakery budú prezentovať nejaké najmodernejšie poznatky v rámci umelej inteligencie, strojového učenia. Takže určite odporúčam, aby si sa aj ty potom pridal a príď sa pozrieť na nejakú konferenciu. No, asi by som aj prišiel. Ale počúvaj, myslíš si, že ma môže nahradiť umelá inteligencia? Mám sa báť? Ja si myslím, že ty sa nemusíš báť. Duchov asi nie. A ja si myslím, že ani ľudí umelá inteligencia nenahradí, takže toho sa netreba báť. Ja si myslím, že sme ešte v podstate v nejakej takej mierne pokročilejšej fáze implementácie tých rôznych riešení pre umelú inteligenciu, ale treba sa v podstate naučiť s tým pracovať. Aj ty, keď sa v podstate chceš, tak nauč sa pracovať s umelou inteligenciou a nemusíš sa ničoho báť. Si veľký kamoš s umelou inteligenciou? Už ste pri nejakom projekte dali hlavy dokopy? Konkrétne ja som pracoval na aplikácii, ktorá robila transformáciu textu do reči a spätne aj z reči do textu a tam sa tiež využíva umelá inteligencia. Aha, Čaba, tu napravo býva náš šéfko. Hej, fíha, tak ten sa má. A ty vlastne čo robíš v téčku? Moja pozícia sa volá Capability Solution Architect a je to v rámci Digital Omnichannel Transformation Hubu. Vieš čo, Čaba, podľa mňa si vymýšľaš slova, ale keď už, tak mi to vysvetli. Vieš čo, začal by som asi tým, že čo je ten Omnichannel. Pod Omnichannelom si vieme zadefinovať v podstate všetky rôzne spôsoby, kanály, ako sa zákazník môže spojiť s operátorom alebo operátor so zákazníkom. A pod tými myslíme teda rôzne aplikácie, či už mobilné, webové, alebo aplikácie, ktoré majú na predajniach v zákazníckych centrách. A v podstate mojou úlohou ako architekt je navrhnúť riešenie, aby v podstate či už zákazník, či už ten predajca vedel, dajme tomu cez tú aplikáciu predať paušál, vidieť tam nejaké informácie o zákazníkovi, pozrieť si, akú máme spotrebu dát. A v podstate toto ja navrhujem, spájam to s tými backendovými aplikáciami. Čiže nie je to vymyslené, je to reálna pozícia. Počúvaj, Spirit, ale je zelená a prečo stojíme? Lebo my ideme iba na magentovú. Aha, tam je problém. Pozor, zákrúta! To je ale multitasking, čo? Ty to máš ako? V podstate prišiel som na to, že čím viac monitorov mám, tým viac práce dokážem urobiť. Že skutočne ten multitasking na tých monitoroch funguje. Alebo aj taký hack, že kým už ráno zapínam počítač, tak na mobile si už viem prechádzať e-maily a cez tablet sa už pripájam do Webexu, vieš. Čiže povieš si, čo má väčšiu prioritu a podľa toho si to zariadíš. Takže není to až taká katastrofa zase, vieš. To slúchadlo máš kvôli tomu, že telekomunikuješ s celým svetom, že? A aké kóly máš najradšej? Také, kde rozprávaš, počúvaš, alebo sa len pozdravíš? Vieš čo, záleží. Ak sú to kóly, kde potrebujem rozprávať a viem, o čom mám rozprávať, tak je to super. Potom, ak sú to kóly, kde potrebujem rozprávať, ale neviem, čo mám rozprávať, tak potom radšej si beriem tú druhú alternatívu, kde sa len pozdravím a potom sa rozlúčim. Aha, Čaba, šoférujem bez rúk. Mne vyhovuje takýto work-life balance. A ty ako balansuješ medzi prácou a súkromným životom? Mne veľmi pomáha to, že v podstate môžeme robiť z domu.
Čiže tá kombinácia toho, že raz som v práci, ale v zápätí prejdem do druhej izby a som s rodinou, čiže už tam máme ten balans. Aj toto je nejakým spôsobom relax, že človek zmení to prostredie a tým pádom nie som v tej práci ako keby, ale prejdem do druhej miestnosti, povenujem sa 10-15 minút deťom a už aj to je nejakým spôsobom nejaký ten relax, dá sa povedať, a nejaká tá zmena, ktorá možno takýmto spôsobom prospeje k tomu, aby človek možno dokázal byť výkonnejší. Počul som o tebe, že v Téčku vedieš aj workshopy. Čo to znamená? Chodíte spolu počas práce nakupovať, či čo? Pracujem a popri tom nakupujem workshop, asi nie, nejak tak by sa to dalo. Ale v skutočnosti nie. Ja aj robím rôzne školenia, aj vediem nejaké workshopy. Workshopy hlavne na tému telekomunikácií. A okrem toho školím aj v rámci Dual Education, moderné technológie, cloudy, GitLab, DevOps, Terraform a podobné nástroje. Čiže zase to je nejaký ten koníček, ktorému sa popri tom tiež venujem. Mladí ľudia po škole často nevedia, čo robiť. Myslíš si, že aj bez skúsenosti sa dá budovať kariéra u nás v Téčku? Ja by som povedal, že Téčko je taký korporát rôznych možností, čiže skutočne, či už je to nejaký junior, ktorý keď nájde dobrého mentora, tak sa dokáže veľmi dobre vypracovať, ale či už je to senior, máme v podstate pozície pre každého. Či už sú to rôzne vývojárske pozície týkajúce sa nejak správy tej prevádzky, facilitovanie, architektúra. Pre každého sa niečo nájde. Nejako na mňa blikajú protiidúce autá. Ups! Asi mám zapnuté diaľkáče. A keď už sme pri tom, aké máš plány do blízkej a ďalekej budúcnosti? Ako v rámci tej pozície je sa ešte kde rozvíjať, lebo v podstate tá doména tých omnichannelov je relatívne dosť veľká. Ale určite možno do budúcna by som chcel sa uberať viac smerom k tej centrále. To znamená, že my niektoré riešenia dostávame priamo z centrály DTAG a možno dostať sa do tých centrálnych riešení, lebo tam už potom človek nemá dosah len v rámci Nemecka, ale do všetkých ostatných krajín, tzv. NATIE, kde Telekom pôsobí ako telekomunikačný operátor. Bužňa! Prepáč, bol tam môj obľúbený bubón! Čo si myslíš, že je úplne najlepšie v Téčku? Práve možno to vzdelávanie sa, lebo ja osobne som si prešiel už niekoľkými pozíciami a stále mi boli tie dvere otvorené, čiže stále som mal možnosť učiť sa tie nové veci. Toto je na nezaplatenie, si myslím, keď organizácia ti dá možnosť práve skúšať, hrať sa, prototypizovať a nezatvárať ti dvere pred tými modernými technológiami. Raz som šoféroval manuál a stalo sa mi, že som podradil z P-čky do jednotky a úplne mi vyhorel motor. Ty čo robíš preto, aby si v práci nevyhorel? Tak hlavne nesmieš nosiť zápalky do práce, podľa mňa. Ale veď musíš byť zapálený pre prácu. Musíš byť zapálený, ale trošku iným spôsobom. Neviem, opäť je to zase asi o tom, že tá práca ťa musí ťa to baviť. Zas, na druhej strane áno, aj keď ťa tá práca baví, môžeš vyhorieť, čiže nie je to len o tom. Ale možno to, čo sme sa trošku bavili o tom, že máme tú flexibilitu v rámci práce. Čiže ja už keď cítim, že už je toho možno trošku veľa, tak áno, človek sa nejakým spôsobom potrebuje odventilovať a prísť trošku na iné myšlienky. Ja síce nemám nejaké rituály alebo nejaké také návyky, ale ja osobne každá výzva, každý mail, ktorý príde, ma nejakým spôsobom naplňa, lebo viem, že to je zase niečo, čo ideme riešiť. Čiže z tohto pohľadu mňa to neskutočne baví. Už sme pri Kultúrparku. Dúfam, že sa vám tá AI konferencia na jeseň podarí. Díky. Ďakujem za odvoz, bola to parádna jazda. Prasklo tu vedľa po trube, idem chlapcom z vodárni pomôcť. Drž sa, Spirit, čauko. Ahoj, Čaba. Čau.